Ja vás zdravím u ďalšieho videa. Ako ste si mohli všimnúť, bolo to úplne retro. Ale inak nie som kvôli tomu. Kvôli tomu, že sa vám chcem strašne moc ospravedlniť za to, že dlho neboli videá. Aj kvôli tomu, že sme mali školu, kompárov, asi viete, čo to je. Musím sa na to učiť. A teraz už budeme mať asi troška väčší čas, ale aj tak sa budeme musieť učiť. Teraz sa musím troška viac snažiť, pretože koniec školského roka za chvíľu, že to musím troška viac zabrať. Sa aj viac učím, doučujem a proste musím ísť na doučko. Chodím na matiku a také blbosti. Takže potrebujem sa to zlepšiť, aby som mal na konci roka. Nechcem teraz spochybňovať moje hlavu, ale aspoň nech tam mám trojky, dvojky, jednotky, nie štvorky ani päťky. Takže proste tak, a chcel som sa ospravedlniť za to, že dlho neboli videá. Som vám aj povedala kvôli čomu. A mám nový pozdrav. Čaute, chrumkáči a chrumkáčky. To je len také krátšie video, viem. Len také na zasmiatie. Ale to nie je na zasmiatie. Toto je na zasmiatie. Či sa tam trafím. Tak asi nie. Ideme si po Zoe. Zoe, počkaj. Musíme to urobiť ešte raz. Jupi! Takže. Takže ja sa s vami lúčim. A idem sa maznať s pieskom. Takže ahojte.